Tak čo ten Atmos v podstate je a čo v podstate dokáže? No, Atmos, ktorý vidíte tuto za mnou, je v podstate kombinácia filtrácie vzduchu, mechanickej filtrácie vzduchu a aj kombinácia UVC trúbic. Plus tieto UVC trúbice sú špeciálnym spôsobom uložené vnútri tak, aby to svetlo neunikalo a teda môžete to zariadenie takto, jak som ja teraz, je to bezpečné použiť, je tam zelené svetlo, ktoré sú zelené LED diódky a tá zelená nám v podstate hovorí, či tá kvalita vzduchu na výstupe je v poriadku alebo nie, v prípade, že by nebola, tak tamto svetlo bude červené. Atmos teda prefiltrováva hrubé nečistoty ako vlasy, hrubý prach na vstupe. Ďalej vzduch vstupuje do tzv. UVC komory. Ako iste viete, svetlo UVC naozaj zabije a zničí úplne všetko. Závisí to od dózy, teda času a výkonu. A úplne na záver ten vzduch, ak tam ešte niečo zostane, tak sa prefiltrováva cez veľmi hustý filter, ktorý sa volá HEPA filter. To ste možno už počuli. Čiže takouto trojnásobnou kvázi dezinfekciou, čistením vzduch prechádza v našom zariadení Atmos predtým, než je teda vypustený do okolia. No a čo je veľká výhoda, Atmos má naozaj veľký prietok vzduchu. Je to nastaviteľné, modulovateľné, čiže takto, keď sme v kancelárii a potrebujeme, aby bolo ticho, ten prietok vzduchu je znížený, naozaj nemôžete nič počuť a v prípade, že potrebujeme, aby takúto kanceláriu vyčistilo za 3, 4, 5 minút, tak ten prietok vzduchu jednoducho gombíkom zvýšime a to zariadenie nám ho krásne vyčistí. Takže môžete si pozrieť ďalšie videá, ďalšie zdroje predtým, než sa rozhodnete si takýto prístroj zakúpiť.